Milí priatelia, v tejto prvej časti budeme hovoriť o tom, prečo môžeme veriť. Možno si povieš, ja verím, tak na čo sa nad tým zamýšľať? Robíme to preto, že viera nie je niečo samozrejme. Musíme si ju chrániť a živiť. O chvíľku si povieme, ako to všetko začalo, na čo je viera dobrá a ako ju môžem prežívať. Prečo sme tu na zemi? Aký to má zmysel? Som človek, pochádzam od Boha a k nemu sa chcem vrátiť. Niekedy cítim jeho blízkosť viac, inokedy menej. Ale viem, že už teraz chcem byť šťastný. Preto chcem Boha viac poznať, milovať ho, žiť tak, ako sa jemu páči a po smrti prísť k nemu do neba. Ako veriť? Teraz sa pozrieme na 3 kapitoly, ktoré nás čakajú. Prvá, my ľudia sme otvorení pre Boha. Chceme ho poznať, túžime byť s ním. Druhá, Boh ide nám ľuďom v ústrety. Boh sa nám sám zjavuje, aby nám bol bližší, aby sme ho lepšie poznali. Tretia, ľudia odpovedajú Bohu. Naša odpoveď Bohu, ktorý sa k nám skláňa, je naša viera. Už od malička v sebe cítim niečo posvetné, bázeň pred Bohom. Na dušičky chodím na osvetlený cintorín a zapaľujem sviečku pri hrobe Starkého. Rád sa modlím večer pri adventnom venci. Teším sa, že prídu Vianoce. Som človek náboženský, po latinsky homo religiosus. Túžbu po Bohu do nás vložil sám Boh, lebo nás má tak veľmi rád, že to až cítime. Keď počúvame rozprávku a túžime, aby dobro zvíťazilo, keď si dokážeme priznať chybu, keď hovoríme rodičom pravdu, vtedy hľadáme Boha a ani o tom nevieme. Náš rozum ho spoznáva tak, že spoznáva pravdu. Boh nám ide v ústretí, hovorí nám o sebe. Prečo to robí? Keby sa so mnou otec a mama vôbec nerozprávali, ťažko by som uveril, že ma majú radi. Keď sa so mnou rozprávajú, lepšie ich poznám a ja ich mám rád. Aj Boh chcel, aby sme ho lepšie poznali, preto nám zjavuje, aký naozaj je. Zjavuje sa postupne, od dávna až doteraz. Hovoril k prvým ľuďom, aj k praotcovi Abrahámovi a jeho potomkom. Viedol si Mojžiša a jeho ľud z Egypta a nakoniec k nám prehovoril vo svojom synovi Ježišovi. V ňom nám najlepšie ukázal svoje milujúce srdce. V starom zákone vidíme, ako stvoril svet a človeka, ako je voči nemu stále verný, ochraňuje ho a požehnáva, aj vtedy, keď človek voči Bohu hreší. V novom zákone nás ešte viac presvieča, že nás miluje, lebo prichádza až celkom ku nám. V Ježišovi sa pre nás stáva človekom, kráča po našich cestách ako jeden z nás, ide ďalej aj vtedy, keď my už nevládzeme. Prečo hovoriť o svojej viere iným? Ježiš ma vyzval, aby som bol kresťanom pre druhých. Aby som sa nebál pred druhými prežehnať, povzbudiť ich ku konaniu dobra, ak treba aj napomenúť. Ako sa mi Boh zjavil? Odkiaľ viem, čo mi povedal? Cirkev to pre nás zachovala vo Svetom písme a v živom podaní tzv. Tradícii. Apoštoli mali veľmi blízky vzťah s Ježišom. Vytvárali s ním živé spoločenstvo. Cez toto živé spoločenstvo, ktoré trvá doteraz, cez cirkev, aj ja počúvam Ježiša a poznávam to, čo mi on chce povedať. Sveté písmo je ako ľúbostný list, ktorý nám Boh posiela. Keď čítame jeho stránky, sám Boh k nám cez ne hovorí. Starý zákon má 46 kníh. Najprv sú to dejepisné knihy, ako Genesis a Exodus. Potom poučné knihy ako Žalmy. Ďalej prorocké knihy, kde patria Izaiáš, Jeremiáš, Ezechiel a iní proroci. Nový zákon má 27 kníh. Jeho základom sú evanjelia. V nich sa nám ukazuje Ježiš, Boží syn, stretáva sa s nami, hovorí k nám, učí nás. Ďalej sú to skutky apoštolov, kde sa dozvedáme o tom, ako vznikala cirkev a ako v nej pôsobil Duch Svätý. Nasledujú listy apoštolov, ktoré nám hovoria, čo všetko prežívali prví kresťania
a ako to apoštoli riešili. Keď sa nám Boh zjavuje, chceme reagovať, odpovedať na jeho pozvanie. Touto odpoveďou je viera. Viera predpokladá, že Boha poznáme a dôverujeme mu. Je to Boží dar, o ktorý si treba prosiť. Dáva nám silu. Bez nej by sme nevládali žiť ako kresťania a prísť do neba. Viera je slobodné rozhodnutie, ktoré je v súlade s našim rozumom. Aby sme mohli Bohu veriť, musíme ho mať radi. Ak počúvame Božie slovo a modlíme sa k nemu, naša viera rastie. Cirkev mi pomáha prežívať moju vieru. Nie som na to sám. Aj vyznanie viery, verím v Boha, hovorím spolu s ostatnými, v spoločenstve, na nedeľnej svätej omši. Ale o vyznaní viery už viac na budúce.